Musí. A sa nezdáme a začína ďalšia sezóna. Takže vlek Podbreziny. Poďte sa, už je tam pripravené aj zasnežovanie. Kubo ho štartol na prvú šupu, chytil krásne. A ide ho trošku pohnúť po zime. Teším sa, keď ma prevezie, keď bude prvý sneh. Bez problémov. Všetko ide dobre? Uvidí sa. Tešíš sa na sezónu, Kupko? Ako nič. No, skúšajú sa veci, či všetko funguje. Všetko funguje bez problémov. Toto je starší ratrak, ale veľmi dobrý. A poďte sa, hore je už spravené aj zasnežovanie, takže len aby mrzlo a už potom to chlapi spustia. Takže dúfam, všetci prídete sem do Liptovského Mikuláša na Podbreziny. Dneska je 19.11.2023. No a v Mikuláši začalo snežiť, takže držíme palce, nech to pokračuje. Tu som pri bufete, chlapi už zasnežujú, takže -3 a už to ide. Čau. Ide to? Či to ide? Ide, jedno sa nám nepodarilo. Všetko je pripravené, vidíte, ak to tu frčí na jednotku ten sneh. Nech len mrzne, to im prajem chlapcom. Pripravujú sa na túto sezónu veľmi dobre. Tak, išiel som sa pozrieť tu na chlapcov aktuálne. A zasa zasnežujú, čo je čistá fantázia, takže dúfam, sa im to podarí čo najskôr. Na horách máme takto sneh, dneska je 29.11.2023 a ja sa nachádzam na našom svahu na Podbrezinách. Aktuálne ide jedno veľké dielo a 3 takéto tyčové diela, takže štvrté sa aktuálne dáva do poriadku. No a ako vidíte, tak už ide aj ďalšie tyčové dielo. Takže chlapci už niečo nastriekali, verím tomu, že im bude tá príroda pomáhať a budú môcť striekať ďalej a ďalej. Takže vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!